Janko, kde si sa? Moje meno je Ladislav Bačenko, aby ste tu mali na záber spoločnosť Metrostav DS. V súčasnosti prebieha výstavba, štvrtá etapa výstavby mosta, tzv. Lesík delostrelcov v meste Prešov ponad železničnú trať. Je to naša posledná, finálna a najdôležitejšia etapa, kde prichádzame do finalizácie celej nosnej konštrukcie. Prvou etapou tejto fázy bude položenie prvého hlavného oceľového obukového nosníka, ktorý bude vážiť cca 55 tón. Následne niekedy počas víkendu, sobotu, nedeľu budeme klásť druhý nosník. V priebehu ďalšieho týždňa budeme ich stabilizovať priečníkmi a budeme celú konštrukciu zbárať dokopy tak, aby únosnosť zabezpečovala bezpečnú a plynulú prevádzku mysle trajektórie do konštrukcie. Je to najdôležitejšia fáza? Tie najdôležitejšie fázy sú 4. Tie som spomínal zhruba pred 3 alebo 4 mesiacmi, keď sme sa tu stretli na klepaní kameňa. Prvé 3. Búranie starého mosta, preložku inžinierských sietí, búranie starého mosta, zakladanie nového mosta máme za sebou a prichádzame do tej 4. etapy, ktorá je finalizácia celej nosnej konštrukcie. Takže v podstate sú tu 4 najdôležitejšie etapy, každá jedna rovnako dôležitá, ale táto je, by som povedal, taká tá, ktorá je jedna z tých najkrajších, lebo sa blížime k cieľu, ktorý všetci chceme vidieť, a to je koniec oktobra, kedy chceme tento most pustiť do prevádzky. Vzhľadom na horúčo, vy potýkate sa nielen s tým, že tí robotníci sú asi unavení, ale aj nejaké technické veci vám to počasie možno komplikuje? Samozrejme, že to počasie má veľký vplyv na našu výstavbu. Momentálne, keďže prebieha zváranie nosnej konštrukcie a táto oceľová konštrukcia v tomto počasí nechladne tak rýchlo, ako by sme si predpokladali, tak samozrejme máme tam trošičku zdržanie, ktoré je to technologická vec. Snažíme sa ju odstrániť tým, že v podstate sme tu do večera, do 9. do 10. kedy už tie teploty sú iné a skúšame finalizovať tú nosnú konštrukciu za týchto lepších teplotných podmienok. To, čo dnes uvidíme aj v spoločnosti s týmto gigantickým žeriavom, bude čo a technicky je to náročné? Technicky je to veľmi náročná vec, pretože ide o pokladku 55 tón zhruba na rameno 35 metrov. To, čo vidíte za mnou, je jeden z najväčších žeriavov na Slovensku a v Čechách určite, teda kolesových žeriavov, nie prieradových. Je to žeriav, ktorý má nosnosť 700 tón pri šofernom mašte, takže je to technologicky veľmi náročná záležitosť.